Jak tak koukám, tak jak koukám. A, dobrý. Do domu? Do kterého? Jenom nechal jsem dobré počasí. Čakám, že čo sa ide diať? Nic zlé, nebojte sa. Ne? Tak samozrejme. Nejdeme rodiť ešte. No, to ja Koľko ty si mesiaci? O, 5. mesiac, to nejaký začiatok, nie? Neviem, nemám nejak pojem o čase, ale asi tak. Bola si na vyšetrení. Hej. A máme výsledok. Dobrý? No, není celkom dobrý, ale není zlý, nemusíte na to baviť. Taký hraničný. Tak som vám prišla povedať, že mali by ste, je to na vás, podstúpiť ešte ďalšie vyšetrenie v Bratislave na genetickom. A prípadne tam, keď s vami urobia konzultáciu, popýtajú sa. Ako to bolo vyšetrenie, na čo? Triple test? Áno, časť toho triple testu a ten sa zameral na vyhľadávanie vývojových chýb a to, konkrétne na vyhľadávanie dávnovej choroby. No. A vy tam máte také trošku väčšie riziko, ako je bežné. Tak to my už máme dávno, už pri tom dieťatku. Áno, za každým to bolo tak? Za každým. A boli ste aj na vyšetrení potom v knihe? My chceme dieťatko, takže áno. Ja mám 3 deti z detského domova a keďže sme nemali žiadne nároky na dieťa, tak proste takých detí je 12 000 tam. My sme už mali napísané, že môže byť aj postihnuté, aj chore, aj súrodenická skupina, aj proste čierne, modré, zelené. My sme chceli dieťa. Tak behom 2 týždňov sme si vybavili tieto naše 3 deti, čo máme doma. A bez ohľadu na to, aký bude výsledok, to dieťatko na 100% chcem. Proste. Áno, není si jediná, väčšinou sa to takto stáva, že tie mamičky povedia, že... Ešte vám poviem, že môže byť to, ja som cítila, že trošku menej mám pohybov, ako asi by malo byť. Môže to byť? Tak ešte tie pohyby ani nemusia byť. Nie? Lebo vlastne, keď už rozprávali moja doktorka, že čím neskôr tehotenstvo, tak pohyby by som mala skôr cítiť, ale nejak... Neviem, že čím to je, že tu sme tak psychicky zamestnaní viacej ako doma, bo doma sa aj obzerám v zrkadle, aj kadečo tu nedá sa nič také robiť. Ale trošku som mala, ale som presvedčená o tom, že... hej, ako ja to tak beriem, že Božia vola, nech sa stane, takže nemám vôbec žiadne... A mám o to väčší dôvod, ako zabojovať. Lebo ak naozaj s tým dieťatkom niečo bude, tak tie peniaze už duplom budem potrebovať. Lenka, a rozmýšľaš teda nad odberom plodovej vody, či nie? Nie, v žiadnom prípade. Tam sa iba plodovou vodou, hej, odoberá. Nie, na tom prvom vyšetrení, čo vám hovorím, na tej genetike, tam sa neodoberá plodová voda, tam len nejaký taký pohovor a možno ešte oni si z krvi vyšetrenie urobia podrobnejšie. Je to na vás, to není to povinné. Ja si myslím, že asi by som to nejak neriešila, ani si nejaké starosti z toho. My máme s manželom takú obrovskú vieru, že určite to tak dopadne. Viete, ja vám poviem, že niektorá matka s takým, keď aj postihnuté sa dieťatko narodí, tak zažije oveľa viacej lásky, ako keď má zdravé dieťa, vychovia ho a potom má toľko utrpenia proste do konca života. Takže asi nejak ináč my berieme ten život a ja verím všetko, že dobre dopadne, aby my sme boli všetci spolu šťastní. Tie papiere kľudne si môžete nechať na to nejak, až bola to aj veštica, že či chcem vedieť, že či je to, ja som šťastná, že má ručky, nožky zdravé a že má hlavičku tam, kde má mať a to je proste pre mňa celé. A lásky tu stane toľko, jak všetci tí 6, čo sú doma dokopy ešte viac. Ale on bude určite zdravý, to je len také trošičku väčšie riziko, alebo jak by som povedala, z tých okolo 100 pacientiek, keby bolo s týmto výsledkom, tak je jedna by mala dieťatko s týmto syndromom Downovým. Beriem to tak, že naozaj sú a dvaja zdraví mladí ľudia a majú prvé dieťa a sú obidvaja vysokoškoláci a narodí sa im dieťatko s Downovým syndromom, takže naozaj ja to nemám žiadne pochybnosti, že by sa malo niečo stať také, čo by som musela v živote ľutovať. To dieťatko je s mojím mužom a je z takej lásky, že to si malo kto vie, takú lásku za celý život nezažije, takže som rada, že nič iné. Ja, nie je vám niečo zlé, že musíte odísť zo súťaže, už som si myslela, že ako to deťom vysvetlím, ale keď je to také, tak ja som spokojná. Dobre, si vydýchla, vidím na tebe, opäť si spokojná, dobre. Spokojná som, môžem ďalej kosiť. Musím sa vycvičiť, ak potom budem rodiť. Ale pani doktorka, nemala by to preháňať, nie?
Ja akože cítim, že kedy už mám dosť a kedy napríklad včera som šla spať, ešte bolo tak, že už proste som sa cítila, že už som unavená a ja proste poviem, že nebudem s vami sedieť a idem si ráno spať, takže ešte toľko rozumiem. Taká normálna fyzická aktivita nezastaví. A to je bežná vec, čo ja doma robím, hej, keby som bola napríklad z mesta, a že by som bola naučená, že nejaký, že ležím, alebo že som bez práce nezamestnaná, alebo čo by som sa bála. Ale tak ako doma, to sú bežné roboty, čo doma. Takže na vysvetlenie, že by aj ty si sa nemusela bať. Napríklad, keď sme si tie deti zobrali z detského domova, tak som mala aj chlapca, mal rok a pol, potom prišli oni traja naraz v jeden deň, to bolo 6, 5 a 4 ročné. A za týždeň som zistila, že som tehotná s Lenkou a manžel musel byť rok preč, aby sme mali teda na plienky a na všetko, čo sme potrebovali. A gazdovstvo bolo, takže všetko som mala, murárov, dom sa stával a gazdovstvo bolo, tak musela som aj kosiť a všetko, tam sa nikto nepýtal, že či vládze, že bo nie. Takže ja mám pre porovnanie, že by ste nemali starosť nejako o mňa, alebo čo. Dneska si dajte kavičku na moje zdravie. Dobre, Lenka, tak môžeme ísť. Ja sa mi odľahlo a ja, že čo veľké sa chystá.